Môj priateľ a jeho kamarát Libor sa dohodli, že budú prespávať v strašidelnom dome. Bol to opustený dom nedaleko nášho mesta a už dlho sa tradovalo, že v ňom straší. Údajne každý majiteľ, kto tento dom kúpil, odišiel zo sveta z nejakého neznámeho dôvodu. Dom mal asi 5 majiteľov a každý tento svet opustil do roka od toho, čo ten dom kúpil. Môj priateľ trval na tom, že s ním mám ísť aj ja a Liborova priateľka Eva. Mne sa tento nápad už od začiatku nepozdával, no všetci súhlasili, tak som nemala veľmi na výber. A tak sme sa v piatok po obede dostavili na miesto. Dom ležal na obrovskom pozemku a nemal žiadnych susedov. Len čo sme vystúpili z auta, prišli po mne zimomriavky. Ja naozaj neviem, či to je dobrý nápad, povedala som skupine. Prosím ťa, neboj sa, nič sa nám nestane, sú to len povery, odpovedal mi Libor. Na výraze mojho priateľa som videla, že už sa mu to tiež tak veľmi nepozdáva, ako keď o tom rozprával doma. No aj tak sme všetci vstúpili do domu. Napriek tomu, že v ňom dlho nikto nebýval, vyzeral byť udržiavaný. Nábytok a všetky veci po majiteľoch ostali presne tam, kde boli. Myslím, že sa nikto neodvážil veci vyniesť. Spacáky a všetky naše veci sme si zložili uprostred domu vo bývačke. Dohodli sme sa, že si pustíme nejaký film a potom si môžeme zahrať nejaké hry. Eva vytiahla nejaké sneky, ktoré sme po ceste kúpili a začali sme pozerať ako inak horor. Boli sme asi v polovici filmu, keď sa začalo stmievať. Doposiaľ sa nič zvláštne nedialo. No keď slnko zapadlo, tak to celé začalo. Dom akoby ožil. Podľa škriepala sama po sebe, ako keby po nej niekto chodil. Z horného patra sme počuli zvuk zatvárajúcich dverí, aj keď sme všetci boli dolu. Dokonca by som prisala, že som počula zapnutú sprchu. Ako by dom celú dobu nebol opustený a jeho majitelia v ňom stále žili. Viete čo, vykašlíme sa na to a poďme domov, mám z toho zlý pocit, navrhol môj priateľ. Prosím ťa, snáď z toho teraz nevycúvaš, niekto si z nás len robí srandu. Začal mu oponovať Libor. A tak sme v tichosti zapli pokračovanie filmu. Asi po 10 minútach sa Libor postavil s vetou, že ide na toaletu. Keď zamieril ku schodom, ktoré viedli na horné poschodie, otočila sa na ňo jeho priateľka. Nechceš ísť radšej von? Naozaj si nemyslím, že je dobrý nápad, aby sme tu pochodovali sami. Prosím ťa, ja sa žiadnych duchov nebojím. Odbrkol jej a vyšiel na horné poschodie. Ubehlo asi 15 minút a Libor sa stále nevracal. Keď sme na ňo zakričali, tak tiež nám neodpovedal. Mali by sme sa na ňo ísť pozrieť, čo keď sa mu niečo stalo, panikárila Eva. Mala som strach, no chápala som ju. A tak sme sa všetci traja dohodli, že sa po Liborovi pôjdeme pozrieť. So strachom sme vyšli horné poschodie, no nič sme tam nenašli. Ani Libora. Keď sme začali kričať jeho meno, vôbec sa nám neozýval. Prehľadali sme celý dom, no nikde nebol. Asi po hodine a pol sme sa rozhodli zavolať políciu. Chvíľu som si myslela, že ani neprídu, keď sme povedali adresu miesta, kde sa nachádzame. Keď prišli, prešli s nami celý dom ešte raz, no Libora sme nenašli. Viete, podobná situácia už sa tu počas rokov stala. Asi pred 8 rokmi som išla spať parta kamarátov a tiež sa jeden nevrátil. Pozerala som sa na policajta ako nemá. Od toho večera už Libora nikdy nikto nevidel. Poznačilo nás to všetkých. Eva sa odsťahovala z mesta a ja a môj priateľ sme sa nakoniec rozišli, keďže sa nevedel vyrovnať so stratou svojho najlepšieho kamaráta. A nakoniec som sa z mesta odsťahovala aj ja.